Skôr ako zapadne slnko, treba ešte niečo naprogramovať. Vítam vás pri ďalšom dieli série PIŠ, príroda, inteligencia a šach. Dnes si naprogramujeme chodca. Nebudeme používať processing pre Java, ale processing pre JavaScript, čiže P5.js. Táto zmena je zapríčinená tým, že som si uvedomil, že vlastne processing nebudeme pri vlastnom strojovom učení potrebovať. Budeme pracovať buď s Pythonom alebo s JavaScriptom. Otvoríme si terminál. V mojom prípade je to Hyper. Presunieme sa do priečinku PIŠ. A tu zavoláme P5 Manager, ktorý sme si nainštalovali v niektorej z minulých lekcií. A dáme si vygenerovať, to je to Gčko, zväzok. To je ten príznak B ako bundle a chodec. Tento manažer nám vytvorí súborovú štruktúru. Presunieme sa do toho priečinku chodec a spustíme si light server, ktorý sme si tiež už nainštalovaný. Globálne. A ešte predtým, ako si ten server spustím, aby som nemusel otvárať novú záložku, si otvorím Visual Studio Code. Mám ho v ceste, takže môžem použiť code. Čím otvorím aktuálny priečinok, čiže priečinok chodec. Vrátim sa ešte do Hyperu a spustím ten light server. Tu máme momentálne našu prázdnu bielu stránku. Presunieme sa do VS kódu. Budeme používať iba knižnicu P5.js, takže tieto dve môžem kľudne vymazať. Sketch si necháme. No a aby sme si overili, že nám to naozaj všetko funguje, vo funkcii setup, ktorá sa volá raz pri štarte sketchu, nastavíme farbu pozadia. Background. Ja som si nainštaloval rozšírenie, ktoré vám za chvíľu ukážem. Rozšírenie bude nejaká žltá farba, nejaký odtieň zlatej paličky, môj obľúbený odtieň. Uložím a idem sa pozrieť. Všetko funguje tak, ako má. A teraz k tomu rozšíreniu. Mám nainštalované rozšírenie, ktoré mi jednak vyfarbuje dvojicu sebe patriacich zátvoriek, ale čo je dôležitejšie, mám toto rozšírenie, čo mi napomáha pri písaní programu. To sa mi objavila aj napoveda pre tú funkciu pozadie. Takže ideme vytvárať náhodne sa pohybujúceho chodca. Vytvoríme si triedu chodec. Trieda to je vlastne akási šablóna na tvorbu objektov. No a trieda aj objekt vlastne v sebe spája nejaké dáta. V našom prípade to bude poloha toho chodca s nejakou funkcionalitou. V našom prípade to bude zobrazenie toho chodca a jeho pohyb. Takže máme triedu chodec a každá trieda musí mať konštruktor a v tom konštruktore nastavíme jeho základnú pozíciu. Naši chodci budú začínať zo stredu plátna. Takže dáme this. This sa odkazuje na
objekt, ktorý pomocou tohto konštruktora vytvoríme. Môžeme vytvoriť viacej chodcov podľa tohto konštruktora. A nastavíme to na polovicu, takže si dáme šírka okna deleno 2. A podobne nastavíme aj y-ovú súradnicu na výšku okna. Deleno 2. Tu máme dáta. Teraz si musíme toho chodca nejako zobraziť. Tak pridáme metódu zobraz. A tam zadefinujeme, že ten chodec bude čierny. Tak nastavíme farbu ťahu na čiernu. To je 0. No a zobrazíme toho chodca ako bod. A to slúži funkcia bod. Takže bod. Nakreslíme ten bod na súradniciach this x a this y. Vytvoríme si inštanciu tejto triedy. Predtým si ešte vytvoríme globálnu premennú chodec. Aby sme potom to chodca mohli používať v voľnej funkcii. A v setupe ideme to chodca vytvoriť. Takže chodec rovná sa nový chodec. Uložíme a pozrieme sa, či máme chodca na obrazovke. Chodec je malá bodka, mala by tu byť niekde v strede, malá čierna bodka. Aby sme niečo videli, tak zväčšíme hrúbku toho ťahu pomocou funkcie stroke weight, váha, vyskúšame desiatku. A možno, že by sme aj tú bodku videli, len ja som síce toho chodca vytvoril, objekt chodca, ale nikde som tú funkciu nezavolal. Najskôr to len zakomentujem a skúsim tú funkciu zavolať, vyslovať opakovanie, preto použijem funkciu draw, ktorá sa volá opakovanie, každú snímku, každý frame. Takže chodec, bodka, zobraz. Uložím a pozriem, či uvidím nejakú bodku. Je tu v strede, ale vy ju pravdepodobne nevidíte, tak použijem tú hrúbku 10 a máme nášho chodca. No a teraz chceme, aby sa ten chodec aj pohyboval, tak vytvoríme metódu krok. No a keďže tu má byť náhodný pohyb, musíme si vytvoriť nejaké náhodné číslo od 0 po 3, ktoré nám bude určovať jednotlivé smery. Použijeme iba pohyb vpravo, vľavo, hore, dole. Takže premenná smer a dostaneme ju tak, že zaokrúhlime nadol na celé čísla. To použijeme funkciu SpeedFi.js floor a ďalšiu funkciu SpeedFi.js random použijeme jeden argument
štvorka. To nám vyžrebuje náhodné číslo od 0 po 4, pričom štvorka je exkluzívna, to znamená, štvorka tam nikdy nebude. No a keď to zakolíme smerom nadol, tak dostaneme buď 0, 1, 2 alebo 3. A teraz ideme určovať ten pohyb. Samé podmienky if, else. Ak podmienka sa dáva do zátvorky, ak ten smer, a keď sa porovnáva, sa používa 2x rovná sa. Takže ak ten smer sa rovná 0, tak zvýšime x-ovú súradnicu o 1. To plus plus zvyšuje hodnotu tej vlastnosti x o 1. V PyFi.js je bod 0,0 v ľavom hornom rohu tu. X sa zväčšuje smerom doprava a y sa zväčšuje smerom nadol. Môžeme si to však aj vyskúšať. Nesmieme však zabudnúť aj túto metódu zavolať. Bude sa volať opakovanie. Preto ju vložím do funkcie kresly. Takže krok. Uložím. A ak sa vyžrebuje číslo 0, tak náš chodec sa vydá smerom doprava. Pridáme ďalšie smery. Inak ak smer sa rovná jednotke, tak pôjdeme doľava. To si volím úplne náhodne, ako ma napadne. Doľava znamená x-ovú súradnicu treba zmenšiť o 1. Zostáva nám ešte hore a dolu. Môžeme si aj toto vyskúšať. Tak už sa to mení. Niekedy nič nevidíme, keď sa pohybuje už po tej istej ceste, čo prešiel. Občas sa posunie doprava, občas doľava. Pridáme ďalší smer. Smer nadol. Takže inak ak smer sa rovná dvojke, tak teraz budeme meniť premennú alebo vlastnosť y. Chceme ísť smerom nadol, takže zvýšime o jednotku. Uložíme. Pozrieme sa, ako sa náš chodec pohybuje smerom nadol. Nemáme žiadne obmedzenie, takže mal by sa dostať až mimo obrazovky. To potom upravíme na konci. No a už je mimo plátna. Pridáme ešte posledný smer. Tam už nám stačí použiť iba inak. Inak zvýšime y-ovú súradnicu daného objektu. Inak znižíme y-ovú súradnicu daného objektu o 1. A mali by sme mať kompletný pohyb. A môžeme sa vrátiť k tej bodke. Už by sme mali niečo vidieť. No a takto vyzerá ten náhodný pohyb. No a ešte pridáme to obmedzenie, aby to nevybehlo z nášho plátna. Teraz vidíme význam toho ofarbovača tých zátvoriek. Vidíme, že tu máme žltú zátvorku a to pasuje až k tej triede. K funkcii krok pasuje táto zátvorka. Tak ešte dovnútri tej funkcie alebo dovnútri metódy krok vložíme to obmedzenie. Tak x-ovú súradnicu
budeme obmedzovať pomocou funkcie obmedzuj. To je tiež funkcia z p5.js. A prvým argumentom bude to, čo budeme obmedzovať. Tak budeme obmedzovať x-ovú súradnicu a budeme ju obmedzovať od 0 až po šírku okna. No a podobne obmedzíme aj y-ovú súradnicu. Opäť tá istá funkcia. A dáme si tento raz y-ovú súradnicu, čo je vlastne riadok. Riadok sa môže meniť od 0 až po výšku okna. A môžeme tam dať minus 1, aby to nešlo úplne na kraj. Keď to spustíme, nič sa nezmení, pretože pokiaľ sa dostane náš chodec na kraj okna, to by mu trvalo. Týmto končím prvú lekciu z kódovania prírody. Vytvorili sme si náhodného chodca. Učím sa s vami.